Šmorn alebo cisársky trhanec. Sladký a neskutočne voňavý dezert, ktorý si odmietla a Franz Josef si zamiloval. Pripravíte si ho jednoducho aj doma. Potrebujete maslo, krupicu, vajcia, mlieko, sódu, mandľové lupienky a hrozienka, soľ, vanilkový a škoricový cukor. Do misy dáme krupicu, mlieko, cukor, štipku soli a sódu, vajíčka a dobre premiešame. Necháme krupicu nabobtnať aspoň 20 minút. Na panvici rozohrejeme lyžicu masla a nalejeme cesto. Keď sa začne cesto zaťahovať, nasypeme naň hrozienka. Potom pridáme škoricový cukor a mandľové lupienky. Obrátime opekať z druhej strany, podvihneme okraj a naspod vložíme druhú lyžicu masla, aby cukor skaramelizoval. Upečené cesto natrháme na malé kúsky, ktoré ešte krátko opečieme. Podávame posypané vanilkovým cukrom a s jablkovým pyré alebo slivkovou omáčkou. Ktorú verziu by ste si dali vy?